Len si to predstavte, dostali ste sa v NHL do finále Stanley Cup. Ste len malý krok od vytúženej trofeje, no nakoniec odchádzate ako porazený. Takéto sklamanie zažilo vo svojej kariére zatiaľ 11 slovenských hokejistov. Niektorí z nich zažili okrem sklamania aj pocit eufórie z výhry Stanley Cupu, ale viac si už povieme vo videu. Robert Švehla sa stal prvým Slovákom v ére samostatnosti, ktorý hral v finále playoff v NHL. Pre Švehu to bola pritom prakticky prvá sezóna v zámori. V drese Floridy Panthers odohral v základnej časti 81 zápasov s bilanciou 8 gólov a 49 asistencií. A týchto 57 kanadských bodov v sezóne je jeho rekordom. V playoff odohral všetkých 22 zápasov svojho týmu a k postupu do finále prispel 6 asistenciami. Vo finále ale Floridu prevalcovalo Colorado, ktoré vyhralo 4-0 na zápasy. Peter Bondra odohral skvelú sezónu 1997-98, keď v základnej časti strelil 52 gólov, čím vyrovnal svoje maximum a bol najlepší strelec v sezóne. V odohral 17 zápasov s bilanciou 7 gólov a 5 asistencií. V finále Washingtonu absolútne však nevyšlo a prehralo s Detroitom 4-0 na zápasy. S Bondrom bol v týme Capitals aj Richard Zedník. V tejto sezóne sa etabloval v NHL a nakoniec odohral 65 zápasov, Stredil 17 gólov a pridal 9 asistencií. V play-off odohral 17 duelov s bilanciou 7 gólov a 3 asistencie. Zedník a Bondra skončili v play-off na delenom treťom mieste medzi strelcami. Pre slovenskú dvojicu to však nemohlo zmierniť sklamanie z finálovej prehry. Miroslav Šatán mal za sebou svoju prvú a jedinú 40-gólovú sezónu a v play-off sa dostal z Buffalo Sabres trochu prekvapivo až do finále. Ani skvelý hašek v bráne Buffalo nestačil na strelcov Dallasu Stars. Miroslav Šatan si ale po desiatich rokoch napravil chuť, keď v drese Pittsburghu Penguins v roku 2009 zdvihol Stanleyho pohár nad hlavu. Andrej Mesároš sa do finále playoff dostal už vo svojej druhej sezóne v NHL. Jeho Ottawa Senators postupovala v playoff cez Pittsburgh, New Jersey aj Buffalo, vždy 4-1 na zápasy. Vo finále sa to žiaľ otočilo a práve 4-1 ich porazil Anaheim. Príbeh Mariana Hosu pozná každý hokejový fanúšik. A nie len u nás, ale aj v zámori. Do finále play sa dostal trikrát v rade. Najskôr v roku 2008 v drese Pittsburghu Penguins, no vo finále padol proti Detroitu Red Wings. O rok už hral za červené krídla a v rovnakom finále bol opäť na strane porazeného mužstva. Pre ďalšou sezónou podpísal dlhodobý kontrakt v Chicago Blackhawks a keď postúpil s týmom do finále, začalo sa hovoriť o hosovom prekliati. To sa nepotvrdilo a Marian Hossa sa vo svojom treťom finále za 3 roky v drese troch rôznych tímov po prvýkrát radoval zo zisku Stanleyho pohára. V priebehu troch rokov odohral neskutočných 65 zápasov v play-off a mal v nich bilanciu 21 gólov a 35 asistencií. To len deklaruje, že vo všetkých troch tímoch patril medzi kľúčových hráčov. Marian Hossa sa v drese Chicago radoval ešte dvakrát a drží rekord v počte titulov medzi Slovákmi. Aj Tomáš Kopecký zažil 3 roky finále svojho týmu. V roku 2008 sa radoval v drese v Detroitu z pohára, aj keď kvôli zraneniu nemohol naskočiť do play-off. Ďalšie tri sezóny bol spoluhráčom Mariana Hosu a zažil s ním tak neúspech vo finále v roku 2009 v drese Detroitu, ale aj titul v drese Chicago v roku 2010. Kopecký sa stal prvý Slovák s dvoma titulmi v NHL. Zdeno Chára v roku 2011 priviedol Boston Bruins k zisku stelného kapu dokonca ako kapitán týmu. Potom však nasledovali dva finálové neúspechy Bruins v roku 2013 a 2019. V roku 2013 bol pritom v skvelej forme a v 22 zápasoch playoff si pripísal 3 góly a 12 asistencií. V góloch, asistenciách i kanadských bodoch si vytvoril Zdeno Chára kariérne maximum. Bol dokonca druhý najproduktívnejší obranca celého playoff, ale na pohár to nestačilo. Boston v tom roku padol zo Chicago, za ktoré hralo slovenské duo Marian Hossa a Michal Hanzuš. V roku 2019 prehral Boston vo finále zo St. Louis 4-3 na zápasy. Zdenochára dohrával playoff so zlomenou čelusťou, ale ani jeho obetavosť týmu napokon nepomohla. Tomáš Tatár je najväčší smoliar zo spomínaných hráčov. Do finále sa jeho tým prebojoval dvakrát a v oboch prípadoch bol Tatar v poli porazených. Najskôr v roku 2018, keď v týme Nováčika Vegas Golden Knights padol vo finále s Washingtonom Capitals 4-1 na zápasy a potom v drese Montreal Canadiens v roku 2021. Opäť to bola prehra 4-1 na zápasy, tentokrát s Tampa Bay, v drese ktorej sa radoval obranca Eric Černák. Pre Tatara sú prehry smutnejšie o to viac, že v playoff jeho výkony pravidelne zaostávajú za očakávaniami a nevie výraznejšie pomôcť svojmu týmu. Proti Washingtonu nastúpil vo finále iba v dvoch zápasoch, proti Tampe Bay dokonca celé finále sledoval z tribúny. Andrej Sekera sa v roku 2020 dostal do finále v drese Dallasu Stars. Rovnako ako Tomáš Tatar pred rokom však nestačil na černákovú Tampu Bay. Na rozdiel od Tatara patril Sekera medzi opory týmu a v playoff odohral všetkých 24 zápasov s bilanciou jednej asistencie. Pre Sekeru to bola posledná účasť playoff a o dve sezóny neskôr ukončil kariéru. Posledný Slovák, ktorý prehral vo finále Stanley Cupu je Erik Černák. Jeho Tampa Bay v roku 2022 nestačila vo finále na Colorado Avalanche a podľahla mu 4-2 na zápasy. Pre Černáka to bolo tretie finále v rade a možnosť pripísať si tretí titul. Černák pritom v roku 2022 dokončil len štvrtú sezónu v NHL, a už mal na konte dva tituly a jedno neúspešné finále. Ak by mal niekto v najbližšej dobe prekonať rekord Mariana Hossu v počte titulov, tak je Erik najväčší kandidát. Vzhľadom na nízky počet Slovákov v NHL je momentálne otázne, kedy sa niekto z nich pozrie do finále. Ak sa tam už prebojuje, tak dúfam, že neskončí v tomto nešťastnom zozname. Ak sa vám video páčilo, podporte ho lajkom, dajte odber a vidíme sa opäť na budúce. Dovtedy ahoj.